Vlado. Aby vy ste pochopili váhu tela supera, ako pracuje tá motorika superového tela. Áno? To telo má určitú anatómiu, má pohyblivosť klbov v určitom smere. Keď zatlačíte do jedného klbu, telo ide do jedného smeru, áno? Do určitého smeru, podľa toho, ako tlačíte, podľa toho, do ktorého klbu tlačíte. Hej? A podľa toho vlastne aj vy si môžete vytvárať a pracovať s tým superom a naučiť sa pracovať s tým superom podľa toho. Hej? Urobím paxal. Ja som teraz proti nemu postavený, moje ťažisko je sem, jeho ťažisko je sem, v rámci môjho ponímania tela, v rámci môjho ťažiska. To znamená, ja ho nebudem teraz ťahať tu niekde, áno, ale ja sa musím postaviť, ak je moje telo, môj stred tela, jeho os, tak ja ťahám, z jeho osy ho ťahám sem. Presne kolmu na moje ťažisko a samozrejme ja sa vytočím a automaticky idem mimo zo svojho ťažiska a namiesto do môjho priestoru ťahám jeho telo a dynamicky to ťahám v plnom smere. No? To znamená ešte raz, tu som a hneď prekračujem, tu ťahám tu celé telo. No? A viem sa tam oprieť, váhou tela sa oprieť do toho ťažiska. Čiže chcem, aby ste pochopili motoriku tela. Aby ste sa zaujímali, rozmýšľali nad tým, že ako to telo pracuje. Hej? Že keď ja ho tu potknem, to telo niekde musí ísť. Musí niekde ísť, keď ho potknem. Vy musíte zvoliť ten smer. Keď táto moja ruka pri strhnutí bude takto skrčená, ja tu nemám silu, aby som koordinoval alebo nejak korigoval jeho pád. Keď ruku si dám trošičku viac do tela, tak si stále držím dištanc a s tým superom môžem stále pracovať. Tak sa ho tu na toto mám ďalej, tu si dám sa tela stále míde, áno, samozrejme v pohybu čučuk, raz, dva. To znamená, zase je to práca s motorikou, s jeho ťažiskom, so správnym postavením.